menšej diaľky. Skús ho dať do nejakej ustavenej pozície. Hop! Super. No nemá ešte na kusové, neviem, to chybu. Dobre, pusti mu to, stiahni si ho, hej. Nech to drží. Tu už na šport. Toto je na šport nedobré. Šport práve, či šuda čo... Ale neviem. No veď, ale toto, to, že sa prepája z koristina na človeka. Oni to nechcú. Hej, to ani nebudeme môcť dať. Oni nechcú, aby šiel na človeka. Oni nechcú, aby šiel. Hej, to tam nedáme, Vojtík. Nie, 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 to už som stopla hneď, už robíme nové. Pust! On toto potrebuje. Kľudný, plný zákup. Celý čas. Žandára, hej, ale toto... Poď. Hop, ty! Teraz to bol zákus. Teraz to bol zákus. Teraz. Kajana, ty. Tep! Kajana. Super. Tak, a Podchyť ho rovno. Výborne. Vojtiček, podchyť ho. Snívam, hej? Perfektné, výborne. Krásne. Plná Dobre, skúsime huba. jeden ipacký útek spraviť, hej, Mucko? Vojtík, zás mi ho položiť do nejakej zastabilizovanej pozície a ja si ho skúsim odchytiť, dobre? Aby to malo nejaký spád.